Čaute, kamoši. My ideme sobotu na chatu. A ja som si dnes len tak pozrela počasie a hlási non-stop liať a extrémnu zimu. Ja som si totiž neuvedomila, že my ideme do Tatier. Takže som... Ja síce nejaké oblečenie mám, takéto nepremokavé, ale veľmi málo. Jediné, čo mám, sú topánky. Takže som v momente zlanarila Pudnita, že ty určite nič nemáš, takže nabehneme do Decathlonu. Takže čakám na neho a ideme nakupovať povinnú turistickú výbavu. To sa oplatí. Ja verím, že to ešte niekedy využijeme. OK, kamoši, všetko máme nakúpené. Kúpili sme topanky, ja som si kúpila šušťaky, kúpila som si tričko, kúpila som si bundu. Púnici tiež kúpil, aj nohavice, aj bundu. Sme celí nepremokaví, neprefúkaví, neprevšetko. Milujeme Decathlon, lebo je lacný. A sme pripravení na túru, na všetko. Uvidíme teda, aké bude to počasie. Ja verím, že nás to troška oklamalo a nakoniec sa aspoň na chvíľočku vyjasní. Tak, ideme na to. O 2 hodiny máme ísť na chatu. Po niekoľkých mesiacoch idem niekde, kde potrebujem vypnúť hlavu a nebudem pracovať. A teším sa na to, že extrémne. A mne prišla včera večer požiadavka, teda prišiel mi termín na očkovanie na nedeľu. My sme do pondelka v Litovskom Mikuláši, tam v Hybe. A mne prišiel termín na očkovanie na Pfizer. A ja neviem, čo mám spraviť, lebo je to Pfizer. Keby nejaká Astra alebo dačo, tak by som si ešte povedala, že však sa odhlasím, tak dostanem ju znova. Ale Pfizer, neviem, či by som dostala znova. Akože mi to úplne jedno, ale tak Pfizer by som určite preferovala. Tak proste, no neviem teraz, že čo spraviť, či sa mám odtiaľ vrátiť zajtra, čo teda nie je úplne super nápad, alebo že čo mám spraviť. Uvidíme. Pred chvíľou som to zavolala, zdvihli mi na ministerstvo zdravotníckych informácií alebo niečo takéto sobotu ráno o 7. cením. A že mi to pozrú, či sú niekde inde voľné termíny, tak dúfam, že áno. A že nebudem musieť túto chatu prekaziť. Už som dostala krámy, už to nezačína úplne dobre, ale verím, že všetko dobre dopadne. Keďže idem na chatu, kde bude nejaký alkohol, a teda asi pôjdeme teda našim autom, aby som sa mohla zatiaľ zaočkovať a potom sa vrátime naspäť na chatu, tak moja otázka znie... Teraz zistila, že musím si vytlačiť nejaký papier, takže musím ísť do kovorku, takže nestihám proste ani odchod na chatu poriadne a dostala som krámy, je mi zle, som nervózna, neviem čo robiť, či ísť tam, neísť tam. Keby to ideme len ja, tak tú chatu zruším, ale proste nechcem, všetci sa na to brutálne tešia, nechcem proste pokaziť radosť aj ostatným členom posádky a neviem, či mám sa ísť, proste tým pádom nemôžem piť ani predtým, ani potom, ani proste neviem, čo všetko môžem robiť, neviem, čo ak mi zostane náhodou zle po vakcinácii, že či sa vôbec proste stá strašne má premeny, na ktoré neviem otázky a úplne najjednoduchšie by bolo, keby mi to proste prehodia niekedy cez týždeň. No a ja už idem z kovorku, všetko sa na dobre obratilo. Vytlačila som si papier, ktorý potrebujem na očkovanie a cestou mi akurát prišla správa, že mi to prehodili do Liptovského Mikuláša na pondelok o 12:00, čo je úplne ideálne, že dá sa zaočkujem a rovno môžeme ísť domov. Takže sa strašne teším, bola tam veľmi zlatá baba, ktorá mi to poriešila, tak sa moc teším. Sice meškám teraz, asi pol hodku, ale ako vždy meškajú samozrejme aj všetci ostatní. Takže všetko dobre, ideme na výlet. Išli sme si prepagače. Ďakujem. Máme brunch, len troška v inej forme. Máme pagače, sačku a víno vo fľaši. Začínam tento výlet. To sú najlepšie pagače, prešporské pagače a sú strašne také, že jemnúčké a majú strašne milí ľudia.
hladný, tak sme sa zastavili pri žromerku dobrého pastiera. A akurát začalo totálne liať, keď sme vystupovali z auta. A uznáš ma tam. To je do vlogu. Nový pasažier prišiel aj s dáčekmi. Keď meškal aspoň zdarme. Výborné. Aha, ja viem, toto banánové do čokoládu. Áno. No kamaráti, boli sme v kolíbe u dobrého pastiera. Kto to nepoznáte, tuto to je, prestalo teraz pršať, pršalo iba 10 minút, keď sme šli z auta. Tak je to asi 6 minút krajinky, ktorá je proste mainstreamová, už tam nevaria vôbec tak dobre, je tam vždy strašne veľa ľudí, neviete tam zaparkovať. Takže odporúčam vám prejsť 6 minút troška ďalej do Ružomberka. Na začiatku Ružomberka je kolíba u dobrého pastiera, kde varia oveľa lepšie, tam strašne milý personál. Teraz majú vonku veľkú terasu a je tam dobre. A toto sú rodáci, hipskí rodáci, toto tu všetko. Dobroslav Chrobák, ten jak sa volá? Toho budete asi poznať. Áno, áno. No a potom sú to herci, aj Slavo Záhradník, Ondrej Žiariabe. Keď vám niečo chýbalo, povedzte. Keby ste chceli nejaké tipy, alebo niečo také, čo tu vidíme. Bože, krásne. Indický chlap v slovenských folklórnych obliečkách. Prezliekli sme sa a ideme na túru, Martin. Na prechádzku, na prechádzku. Nazvime to pravým menom. Bože, aké to je krásne. Japonné Tatry. Tam máš baranec, toto nepoznám, ale tam je krývaň na konci. Ten je v oblaku ešte. Boli sme sa prejsť a teraz sme zavítali do miestnej krčmy. Pýtali sme sa miestný, že kam máme ísť, takže tu je miestná krčma.